Dôkaz o zaujatosti Maroša Žilinku je napríklad to, že keď ide o niekoho, kto mu nevyhovuje, napríklad môj kamarát a advokát David Lindner bol posadený do väzby len za to, že jeden jediný človek na neho niečo vypovedal. Výpoveď jedného kajúcníka dala Davida Lindnera do väzby na 7 mesiacov. A o tejto väzbe tiež rozhodol ústavný súd, že bola nezákonná, pretože sa tam Juraj Kliment sám dopísal, že o tom bude rozhodovať a tým pádom bolo porušené Dávidové ústavné právo na zákonného sudcu. To znamená, že každé rozhodnutie v tomto spore tým pádom je nezákonné, pretože nebol zákonný sudca, pretože bol zaujatý sudca, ktorý sa tam sám dopísal. A s týmto Maroš Žilinka nemal absolútne žiadny problém. Na základe výpovede jedného kajúcníka človek strávil 7 mesiacov vo väzbe. V nezákonnej väzbe.